Ahoj Vila, rada ťa znova vidím v tomto videu. Dneska sa pozrieme na to, čo ťa čaká v auguste. Urobíme si taký všeobecný výklad, to znamená, že nahliadneme do toho, čo ťa čaká, ale pozrieme sa aj na to, že akú máš aktuálne energiu a čo si možno ešte nosíš so sebou z minulosti. Ak je tam ešte niečo, čo ťa ovplyvňuje do prítomnosti, tak sa na to pozrieme a samozrejme sa pozrieme aj na také tie praktické a dôležité informácie, ktoré ti ukážu, na čo sa máš sústrediť a kam máš dávať svoju energiu, aby si čo najviac pomohla na svojej ceste. A naopak, kam tú energiu nedávať, alebo čoho sa možno strániť, čoho sa vyvarovať, aby si mohla ísť v čo najväčšom súlade so svojím najvyšším dobrom. Môžeme sa do toho pustiť. Ak s tebou rezonovala jednotka, tak toto bude tvoj výklad. Najprv sa pozrieme na to, že v akej energii momentálne si. Už nám vyskočili dve karty. Tak, zaujímavé. Máme tu teda kartu Slnko a Diabol opačne. Tieto dve karty sú veľmi veľkým kontrastom a je zaujímavé, že padli spoločne a ešte aj sú opačne. Ja tu z toho cítim veľmi takú zmiešanú energiu. Mám pocit, že možno navonok sa všetko javí fajn, hej, možno tvoji blízky by povedali, že máš sa asi dobre, chodíš na festivaly alebo neviem, užívaš si proste leto, ale ty cítiš vo svojom vnútri, že ťa niečo ťaží, že ťa niečo trápi. Máme tu diabla opačne, čo môže reprezentovať nejakú situáciu, v ktorej ty sa nachádzaš a kde si ty a kde máš ty pocit, že si možno uväznená, alebo že z nej není východisko, že sa z nej nevieš nejakým spôsobom pohnúť. A to slnko tu stále svieti, ale je ovplyvnené touto energiou diabla, čiže je opačne. Slnko v tarote je vždycky dobrá energia, aj keď je opačne, ale teda tu je vidno, že máš trošku možno zahmlenú svoju oblohu, alebo tie lúče slnka, ktoré naozaj okolo teba sú, do teba nevedia až tak prenikať. Práve kvôli tomu, lebo sa ty vnútorne necítiš úplne dobre. Keď sa pozrieš na túto kartu zblízka, ja ti ju otočím hore hlavou, tak tu máme vlastne dvoch ľudí. Je to Adam a Eva, ktorí sú akoby v zajatí, hej, pod akoby rukojemníci tohoto diabla. Avšak je to ilúzia. Veľakrát táto karta hovorí o tom, že sú to len naše strachy a naše vnútorné presvedčenia, ktoré nám vytvárajú ten dojem, že z nejakej situácie nemôžeme odísť, alebo že je niečo zúfalé, alebo že sa niečo proste nedá, alebo že nemáme tú silu a moc, hej, pretože v skutočnosti tú silu a moc naozaj máme, len si musíš na to rozpomenúť. A keď si na to spomenieš a keď zoberieš tú silu znova do vlastných rúk, do svojich a chytíš sa pevne znova toho kormidla, tak vtedy to slnko môže naozaj zažiariť a naozaj ťa vyživiť aj do tvojho vnútra. Dúfam, že to dáva zmysel. Poďme sa pozrieť na to, že čo ťa možno ešte ovplyvňuje z minulosti. Možno to bude nejakým spôsobom súvisieť. Máme tu znova dve karty a hneď nám vyskočili. No, pozeraj. Máme tu 10 palíc a 6 mečov. Hej, obidve tieto karty sú, nepovedala by som, že je úplne negatívne, ale nie sú ani úplne, není to úplne, že ľahká energia. Hej, čiže je vidno, že si nedávno si prechádzala takým obdobím plných možno zmien, hej, možno sa nejaké veci menili v tvojom živote, možno si bola nútená akoby ísť z jedného brehu na druhý breh a bolo toho na teba veľa. Je vidno, že je tam nejaká záťaž, ktorú si možno prenášaš do prítomnosti alebo ktorá ešte není úplne vyriešená. Hej, ktorá proste stále má dopad na to, ako sa energeticky cítiš. Vidíme tu muža, ktorý má 10 palíc vo svojich rukách a je na ňom vidno, že je to ťažké, hej, sám toto celé vlastne nesie dopredu a palice teda v tarote reprezentujú energiu a naše činy a naše kroky a 10 palíc je veľakrát ako reprezentáciou toho, že už je toho proste veľa. Je toho veľa a zrejme to súvisí s tým, že si prechádzala proste nejakou zmenou, na ktorú si možno nebola úplne pripravená, alebo si nechcela úplne sa podujať, hej, na túto zmenu. A potom si sa dostala do situácie tejto, v ktorej si teraz,
do tejto energie, kde máš pocit, že niečo nemôžeš, niečo sa nedá, nemáš silu, nemáš proste moc vo svojich rukách a síce slnko svieti a si na dovolenke alebo na festivale alebo chodíš s kamošmi von, ale necítiš takú tú energiu, ktorú vieš, že by si mohla cítiť, že tam niekde v tebe drieme, ale proste sa cítiš byť taká akoby zaťažená. Takže poďme sa na to pozrieť dneska, že čo ti bude najviac pomáhať a čomu sa možno vyvarovať, aby si čo najviac pomohla, lebo je tu potenciál na to, aby tie slnečné lúče naozaj žiarili silnejšie a naozaj prenikali do tvojej bytosti, ale musíš to samozrejme aj ty dovoliť. Skôr než sa pozrieme na to, čo ti bude pomáhať, tak nahliadnime spoločne ešte na to, že čo ťa čaká v auguste, že na čo sa možno pripraviť. Mám tu prvú kartu. Máme tu kartu sily. Pozri. Aj toto je dobré znamenie. Sila je taktiež karta veľkej arkany, takisto ako aj diabol a slnko boli kartami veľkej arkany. To znamená, veľká arkana reprezentuje naozaj také dôležité energie v našom živote. Hej. Čiže aj to, čo si zažívaš teraz, je veľmi dôležité pre tvoj rast a pre celkovú cestu tvojej duše. Zrejme sa dejú veci, ktoré sa vedia hlboko dotknúť tvojej cesty a tvojej transformácie ako duše. Karta sily nám ukazuje to, že máš potenciál tieto situácie zvládnuť. Nech už ťa momentálne trápi čokoľvek, alebo nech už momentálne cítiš ťažobu a obmedzenie na akejkoľvek úrovni. Sila je pre mňa aspoň osobne také dobré znamenie toho, že to zvládneš. Máš v sebe tú silu na to, aby si jednoducho povedala, ako to bude. Hej. Toto už je úplne diametrálne odlišná energia. Máme tu energiu, kde si akoby v takej roli obete a potom sa posúvame do sily, kde naozaj berieš silu do svojich rúk a uvedomuješ si, že ty máš moc aj nad tým, čo na prvý pohľad sa môže javiť ako strašidelné alebo ako ohrozujúce. Ty si tá, ktorá má tú moc. A je to preto, pretože si uvedomuješ svoj nekonečný potenciál a robíš to s takou energiou kľudu, v uzemnení. Hej? Nesíliš to. Sila není o sílení. Sila je o tom, že si uvedomujem svoje zdroje a uvedomujem si, kým ja som a čo ja vlastne dokážem a potom na to aj konám. Takže čo ťa čaká v auguste? Čakajú ťa situácie, kde tú svoju silu môžeš prejaviť, môžeš ukázať samej sebe a celému vesmíru, že naozaj si tou silnou osobou a že ty proste povieš, ako to bude. Ty si ten tvorca tvojho života a aj vesmíru niekedy treba nastaviť hranice. Netreba tolerovať v našej realite to, čo tam proste mať nechceme. A hlavne netreba tolerovať situácie, kde sa cítime byť stiesnené, obmedzené a ako také rukojemničky. Hej. Zaslúžiš si o mnoho viac. Poďme sa ešte pozrieť, že čo ťa ešte čaká v auguste, okrem toho. A máme tu dvojku palíc. Keď sa pozrieš na túto kartu, tak vidíme tam muža, ktorý má doslova v rukách celý svet. Je to krásna symbolika, pretože to vlastne ukazuje to, že ty máš naozaj ten svet na svojich dlaniach. To je vlastne, my sa úplne posúvame z tejto energie obmedzenia a uväznenia do toho, že wow, ale ja vlastne môžem naozaj hocičo. Ja tu mám vo svojich rukách tento svet a ja sa môžem rozhodnúť, čo ja idem robiť. Dvojka palíc väčšinou v tarote reprezentuje nejaké nové dvere alebo nejakú novú možnosť. Hej? Čiže je možné, že v auguste k tebe prídu nejaké nové možnosti, nejaké nové pozvania. Môže sa to týkať cestovania, môže sa to týkať sťahovania. Môže sa to týkať ale aj nejakých nových iných dobrodružstiev. Ale nemusí to samozrejme znamenať len fyzicky, akoby, že fyzicky ideš do sveta, hej, ale môže to reprezentovať aj teba v nejakej novej bráne, v nejakom novom portáli, kde ty ideš urobiť nové rozhodnutia sama pre seba, aby si ty ten svoj svet urobila takým,
akým si ho chceš urobiť. A mne sa to strašne páči v kombinácii s tou silou, pretože to znamená, že to, čo sa ti deje teraz a to, čo sa proste tam nesie s tebou z tej minulosti, tak to sa všetko ide transformovať do tej sily. Ty nie si typ človeka, ktorý by sa udržiaval v tej roli obete príliš dlho, alebo ktorý by dlho proste fňúkal nad vecami bez toho, aby si proste jedného dňa nepovedala, že a dosť. Proste dosť, ja idem dať smer tejto situácii, tomuto životu, ja som není od nikoho závislá, ja proste som silná, sebavedomá žena, ktorá má pred sebou celý svet a môže naozaj vykročiť vpred, keď si to tak zaumiením. Veľmi, veľmi krásny posun. Keby som tam videla, že to ide dolu brehom, tak by sme sa možno mohli pozrieť na to, že ako sa možno nastaviť na inú časovú os, ale vidím, že si OK tak, ako si. Všetko zvládneš. Neboj sa. Poďme sa teraz pozrieť na to, že čím si budeš najviac pomáhať v auguste, takže kam možno smerovať tvoju energiu. Čo ti bude najviac nápomocné na tvojej ceste. Karta. A máme tu 9 mincí, to je veľmi krásne. Strašne sa mi to páči, ako to zapadá celé do seba. 9 mincí je to kartou hojnosti, môžeme to tak povedať, je to 9, čo je dosť vysoké číslo. Máme tu ženu, ktorá je v takej krásnej záhrade, má krásnu róbu na sebe, má tu okolo seba 9 mincí, obloha za ňou je žltá, čo je symbol šťastia, dobrých správ. Ale táto karta veľakrát reprezentuje to, že to bohatstvo, tú hojnosť, ten úspech, to, čo všetko máš vo svojom živote, a to sa nemusí týkať len peňazí, to sa môže týkať celkovo veci, ktoré si proste v živote nadobudla. Môžu to byť tvoje schopnosti, tvoje zručnosti, skúsenosti, vedomosti, všetko. Ty si tá, ktorá to vo svojom živote vytvorila. Toto je karta akoby takej sebestačnosti, ale v tom zmysle, že toto všetko kráľovstvo, ktoré tu ja okolo seba mám, a táto hojnosť je mnou vybudovaná. Ja som si to všetko vybudovala a uvedomujem si, že tá moja sila sa vlastne vie takýmto spôsobom ukázať v tej mojej realite. Čiže ja tu už vidím taký bigger picture, keď sa na to pozerám takto zhora v auguste pre teba. August je pre teba vyslovene mesiacom, kde si konečne uvedomíš, kto si, lebo si na chvíľu zabudla. Hej, to sa stáva, to je OK. Udiali sa nejaké situácie, ale spomenieš si, kým si, a to ti bude aj veľmi pomáhať. Nezabúdaj na to, čím si všetkým už prešla, čo si už dokázala, čo si dokázala vytvoriť pre seba vo svojom živote. A aké neobmedzené možnosti okolo seba máš. Aké zdroje, aké prostriedky, jednoducho nič nie je stratené. Smeruj pozornosť práve sem, do tejto tvojej kvality toho, že si naozaj veľmi šikovná, veľmi múdra a sebestačná žena. Máš okolo seba dosť. Poďme sa pozrieť na to, kam naopak nedávať svoju energiu, alebo čím by si možno teoreticky mohla tú cestu zabrzdiť. Aj vždycky je dobré vedieť, že čoho sa možno vyvarovať, na čo si dávať pozor. Tak. A máme tu kartu 4 palíc. Hej, toto je celkom zaujímavé. Je to väčšinou taká karta plná pozitivizmu, keď ju vykladáme v takej nejakej bežnej situácii. Ale teraz sme sa spýtali na to, čo ti naopak pomáhať nebude. Štvorka palíc môže reprezentovať nejaké vážne záväzky, alebo ja tam akoby cítim, že nesústreď sa na to, že musíš vedieť, ako to vlastne bude, alebo ako to chceš mať. Nemusíš nikomu hovoriť svoje pevné áno. Môžeš si dopriať chvíľu čas na premyslenie, pretože pozri, máme tu 2 palíc, do tej sa dostávaš v auguste, to je tá energia, ktorá ťa čaká. Hej, máš tam možno nejaké nové možnosti, máš tam ten celý svet vo svojich rukách, možno si uvedomuješ, že tá situácia je možno
alebo tie moje možnosti sú proste väčšie, ako som si myslela, ale štvorka palíc je už akoby také prílišné urýchlenie, prílišný skok do toho, že dobre, takto to bude, hej, idem rovno oslavovať, rovno idem povedať áno, takto to proste bude. Štvorky väčšinou reprezentujú stabilitu, už niečo, čo je dané, hej, niečo, čo je už proste nejaké zafixované, alebo nejaká proste dohoda, ktorá proste vznikla, čiže nemusíš úplne na seba tlačiť s tým, že musíš všetko hneď vedieť v auguste. Dovol si byť možno chvíľku v tejto energii toho naciťovania, navnímávania sa toho, že kam vlastne sa chceš vydať, ktorým smerom a dávaj si pozor na to, aby si nevklzla do toho, že povieš nejaké rýchle áno, alebo že budeš konať ani nie, že zbrklo, ale proste impulzívne. Hej. Není to nejaký extrém, táto karta, takže tak. Dobre, ja si myslím, že to je asi všetko. Povedz mi, napíš mi do komentu, že či s tebou rezonoval tento výklad. Som veľmi zvedavá. Keby si chcela svoj osobný výklad spolu so mnou, tak ponúkam aj one-on-one sedenia. Môžeš sa na ne prihlásiť v linku, ktorý dám sem pod toto video. Moje sedenia prebiehajú tak, že spájam coaching, mentálny coaching spolu s kartami. Samozrejme mám aj klientky, ktoré si vôbec nežiadajú karty na svojich sedeniach, ja to plne rešpektujem, vždy to sedenie je spravené tak, aby splnilo aj tvoje očakávania, čiže keď chceš aj tarot, tak používame tarot. Ak chceš, aby som ti iba pomohla coachingovo sa dostať z nejakého problému z bodu A do bodu B, tak používame iba coaching. Ak máš tomu nejaké otázky, tak mi kľudne napíš a vidíme sa v ďalšom videu. Ak s tebou rezonovala dvojka, tak toto je výklad pre teba. Pozrieme sa, že čo ťa čaká v auguste, na čo sa môžeš pripraviť, na čo sa možno môžeš tešiť. Čo ťa možno ešte ovplyvňuje z tvojej minulosti. A pozrieme sa aj na to, akú energiu si nosíš teraz. A samozrejme aj na také praktické, dôležité informácie, že čoho sa možno držať v auguste, aby si čo najviac pomohla, aby si sa udržala na čo najlepšej trajektórii a možno čoho sa vyvarovať alebo čomu sa vyhnúť, čo ti naopak pomáhať nebude. Takže poďme na to. Poďme sa teraz pozrieť na to, že akú energiu máš teraz, aká je teraz tvoja prítomnosť. Máme tu kráľa palíc, dobre, toto je veľmi krásna, silná energia. Ako môžeš aj vidieť, máme tu muža, ktorý sedí na svojom tróne. Palice v tarote reprezentujú element ohňa, čiže to je všetko spojené s tvojou energiou, kam ju dávaš, aké kroky robíš, ako konáš, kam proste dávaš svoju energiu, ako ju naviguješ. Králi v tarote sú majstrami, respektíve králi v tarote sú vodcami. Hej? Oni už majú zmajstrované Oni majú zmajstrovaný ten element ohňa, ten živel a teraz kráľujú a teraz majú to svoje kráľovstvo a vedia robiť dobré rozhodnutia a vedia jednoducho viesť celý ten svoj ľud, ktorý tam pod ním je. Toto môže reprezentovať tvoje dobré kvality, ktoré možno teraz sú na povrchu. Celkovo je z tej karty cítiť, že si teraz v dobrej pozícii, možno sa cítiš sebavedomejšie, možno sa cítiš sebaistejšie a môže to taktiež reflektovať aj na tvoje smerovanie v živote. Hej? Možno teraz naozaj cítiš, že vieš, kam ideš, vieš, kam smeruješ a vieš, že máš silu a schopnosti na to, aby si ten smer tomu životu dávala ty. Poďme sa pozrieť na to, že čo ťa možno ešte ovplyvňuje z minulosti, hej, aká energia z minulosti je ešte aktívna v tvojom živote. Uvidíme, čo nám vyjde. Dobre. OK, máme tu dvojku mečov. Cítim, že ešte jedna karta k tomu potrebuje ísť. Dvojka mečov, čiže nejaké možno rozhodovanie sadia. OK, máme tu šestku mečov. Toto je veľmi zaujímavé, pretože táto karta nám vlastne vyskočila aj v jedničke. Máme tu dvakrát meče. Hej. Čiže podobne ako aj skupina 1, aj ty si možno navigovala v minulosti nejakú zmenu. Musela si proste prejsť nejakým obdobím tranzície, hej, alebo transformácie. Vidíme tu ľudí, ktorí vlastne sa plavia na tejto loďke a tá loďka vlastne je symbolom
premiestnenia sa, hej, alebo preplávania z jedného brehu na druhý breh. Ale ty si možno ešte nevedela úplne, kam ideš. Zároveň máme tu teda aj dvojku mečov, čo je o rozhodnutia. Hej. Možno si úplne nevedela, že či robíš dobré rozhodnutie, či ideš správnym smerom, či si sa dobre rozhodla, či proste ťa čaká niečo dobré na tom druhom brehu. Alebo si naopak nevedela veľmi dlho urobiť rozhodnutie a tak nejak ťa sám život niekam proste navigoval. Každopádne si teraz v dobrej pozícii, čiže nech už si urobila akékoľvek rozhodnutie, alebo si sa k tomu akokoľvek postavila, donieslo ťa to až sem, do kráľa palíc, kde si vlastne uvedomuješ tú svoju silu. A poďme sa pozrieť na to, čo ťa v auguste čaká, na čo sa možno pripraviť, aké energie ti tam prichádzajú do života. Máme tu prvú kartu, máme tu hviezdu, jedna z mojich najobľúbenejších kariet. A cítim, že ešte jedna karta k tomu potrebuje ísť. Na čo sa môžeš tešiť? Dobre. Máme tu takú dvojakú energiu. Máme tu desiatku mečov a máme tu hviezdu. Hej. Táto kombinácia je veľmi zaujímavá, pretože teda desiatka mečov väčšinou sa ľudia tak akože zlaknú tejto karty, lebo typicky teda predstavuje nejakú ťažobu, hej, vidíme tam muža, ktorý má zapichnutých 10 mečov v chrbte. Ale zároveň je veľmi dôležité, že v akej kombinácii tá karta padne, hej, a že aké karty sú obklopené tými danými energiami tej karty, pretože ono to vlastne ovplyvňuje ten význam. A ja keď sa pozerám na tieto dve karty dokopy, tak vnímam, že čokoľvek, čo ťa možno ťaží teraz niekde v podvedomí alebo čo si proste nesieš z minulosti, bude mať šancu v auguste sa uvoľniť. Desiatka je z numerologického hľadiska v tarote o uzatváraní cyklov. Čiže hej, niekedy sa ľudia zláknú, že preboha úplne katastrofa, tuto som porazená, ležím tu mŕtva s týmito mečmi v mojom chrbte, ale ono to je vlastne aj o takom uvoľnení. Hej, toto môže byť naozaj o uvoľnení nejakej stagnácie, toho, čo ťa dlho ťažilo. Budeš mať príležitosť sa oslobodiť od niektorých vecí, ktoré ti už neslúžia a ktoré asi ani nerezonujú s tým človekom, ktorým chceš byť a ktorým teraz si. Hviezda je veľmi krásnou energiou, ktorá vlastne poukazuje na to, že tá desiatka mečov, tak to je vlastne len také zvedomenie toho, že wow, že koľko som si ja vlastne na sebe toho nosila a vlastne mi to už absolútne nepomáha a aj v tých situáciách, ktoré ma dlho trápili a možno som nevedela, že ako sa mám navigovať a čo mám robiť, tak teraz už viem, pretože následujem svoju intuíciu. Tá hviezda je veľakrát o tom, že nám svieti na tej nočnej oblohe ako také svetielko malé, ktoré nás naviguje, že ktorým smerom máme ísť. Ono vlastne netreba zabúdať na to, že v minulosti, keď sme nemali žiadne mapy alebo telefóny, tak sa ľudia navigovali prostredníctvom nočnej oblohy, prostredníctvom hviezd. A tuto vidíme nočnú oblohu, máme tu vlastne tmu, hej, ktorá tu niekde je, ale už tu svitá, už tu začína svietiť a možno aj tie hviezdy ti ukazujú na cestu vpred. Čiže ja pre teba vidím august obdobím veľkých uvedomení a veľkého rozjasnenia toho, že čo vlastne ty potrebuješ robiť a kam potrebuješ ísť. A to, čo ti doteraz alebo donedávna nedávalo zmysel, alebo si sa proste nevedela z toho vysomáriť, tak to ti začne dávať zmysel. Poďme sa pozrieť ešte na jednu kartu, na august. Čo ťa tam ešte čaká? Mám pocit, že si môžeme vytiahnuť ešte jedno a pozrieť, že ako to možno celé bude prebiehať, hej? Alebo že máme tu 5 mečov. Máme tu veľmi veľa mečov v tomto našom výklade. Mám pocit, že ty v
v auguste, tak ako som aj hovorila, že dostaneš akoby šancu sa oslobodiť od tých vecí, ktoré ti už nepomáhajú, ktoré ťa možno dlhodobo ťažili a nevedela si proste sa navigovať cez ne. Mám pocit, že v auguste sa to môže týkať napríklad aj komunikácie alebo tvojich vzťahov celkovo. Ty sa stávaš úplne inou osobou. Ten král palíc mi tu strašne svieti ako taký stredové svetlo celého toho tvojho výkladu. Mám pocit, že v auguste budeš mať možnosť ukázať samej sebe a tomuto svetu a možno tvojim blízkym a kamarátom alebo vzťahom, ktoré máš, že už nie si tá istá osoba, ktorá sa nechá možno manipulovať alebo ktorá sa nechá utláčať slovne. Hej, si osoba, ktorá sa vie lepšie navigovať. Takto. Lepšie navigovať skrz situácie, skrz hádky, výmenu názorov. Nemusí to byť nič dramatické. Ja tam akoby len cítim, že ty v auguste vlastne pocítiš, že ty vieš, ako máš konať, ako sa máš rozhodovať a ty budeš veľmi jasne vidieť, že ktoré miesta, alebo ktorí ľudia, alebo ktoré situácie ti proste nerobia harmóniu v tvojom živote a tá hviezda, to je to tvoje vnútorné volanie, tá tvoja intuícia ťa veľmi krásne navedie, že kam máš ísť, ako máš urobiť rozhodnutie, aby si mohla kráčať v súlade so svojím najvyšším dobrom, v súlade so svojím potenciálom, ktorý si sem prišla naplniť. Dúfam, že to dáva zmysel. Keby nie, napíš mi do komentu a ja sa to pokúsim nejako ešte objasniť, ale každopádne tá hviezda je veľmi dobré znamenie. Aj napriek tomu, že sú tam okolo nej také intenzívne karty s mečami. Meče v tarote reprezentujú symbol, teda element vzduchu a vzduch je teda o našich myšlienkach, o komunikácii, o mentálnom nastavení a tam je naozaj vidno, že ty proste sa ideš prenastaviť, pretože ty si prešla proste prešla si nejakou cestou, hej. Možno si nevedela v minulosti sa nejako obrátiť na seba a veriť svojim úsudkom, že sa vieš správne rozhodnúť. Možno proste tu bola nejaká skúška toho, že jednoducho musíš aj ty vedieť, že čo kedy povedať, ako sa rozhodnúť alebo kadiaľ ísť. Teraz si konečne v dobrej pozícii, máš naozaj veľmi veľa energie okolo seba, takže to vieš využiť v tom auguste pre svoje najvyššie dobro. A netoleruj už situácie, ľudí a veci, ktoré ti robia záťaž. Hej, naozaj dovol si poradiť sa so svojou hviezdou vnútornou, že kadiaľ máš ísť, čo máš urobiť. A tieto situácie, ktoré väčšinou skončili pre teba tak, že si buď sa stiahla, alebo si sklopila uši, alebo si povedala niečo, že aby neboli proste ostatní nahnevaní, tak si nepovedala možno svoju pravdu a potom si to niesla všetko na sebe, tak to sa proste má teraz šancu uvoľniť v auguste. Hej, takže celkom exciting by som povedala, je vidno, že ideš tiež do takej novej verzie seba. Možno s tebou rezonovala aj skupina 1, si myslím. Poďme si vyložiť ešte jednu kartu na to, čo ťa čaká v auguste. Čo ti tam prichádza. Táto karta sa chce otočiť. Máme tu 8 mincí. A 8 minci je teda priestor pre teba zdokonaliť sa v hocičom, čo ťa momentálne zaujíma, ak si začala niečo tvoriť alebo ak sa začala niečomu venovať, tak v auguste naozaj bude priestor na to, aby si sa tomu venovala. Môže to byť hobby, ale môže to byť samozrejme aj tvoja práca, môže to byť čokoľvek, čo možno si donedávna pociťovala, že na to nemáš úplne priestor, alebo že si proste dávala tú energiu možno iným ľuďom, hej, a seba si dávala na posledné miesto. Teraz je proste tá šanca, kde ty nasleduješ tú svoju hviezdu, kedy si dovolíš uvoľniť zo seba tieto meče, ktoré ti tam nepatria, hej, na ten chrbát a povedať si svoje a jednoducho ísť si za svojím. A
ide mi tam slovo makať, ale v takom dobrom slova zmysle, vieš, že makať proste na svojom sne, makať na sebe, zdokonalovať sa v tom, čo máš rada, čo ti ide dobre, venovať sa proste tým veciam, na ktorých naozaj záleží. Poďme sa pozrieť na to, čo ti bude najviac pomáhať v auguste, čiže kam smerovať svoju pozornosť, aby si išla v čo najväčšom súlade so svojím najvyšším dobrom, aby si sa udržala na čo najlepšej trajektórii. Čo ti bude najviac pomáhať v auguste? Tak, máme tu 2 karty. Máme tu páža palíc a 2 mincí. Hej. Je to zaujímavé, pretože myslím si, že ten páža, že tá 2 mincí, reflektuje na tú 2 mečov, ktorú si tam mala v minulosti. A teda znova sa to týka nejakých rozhodnutí. Hej. To, čo ti bude v auguste pomáhať, je uvedomiť si, čo má pre teba hodnotu, čo je to, čo naozaj v živote chceš a preto sa rozhodnúť. Povedať áno tomu, čo má pre teba najväčšiu hodnotu. A to nie je len finančná hodnota. Hodnota je aj v kamarátstvách, hej, že keď, ak viem, že ma pozýva na kávu nejaká osoba, ktorá mi väčšinou vycúca energiu a viem, že ona sa ma nespýta žiadne otázky, ale ja ju proste vypočujem vždycky 3 hodiny, má to pre mňa hodnotu, to stretnutie? A ak nie, tak treba tomu povedať nie. Hej, že naozaj si akoby zvážiť, že kde vlastne ja dávam tú svoju energiu, čo je tá moja hodnota. Páža palíc na druhej strane poukazuje, teda sa ti snaží ukázať to, že je veľmi prospešné pre teba teraz, aby si sa sústredila na nové smery a aby si sa nebala vykročiť vpred tam, kam ťa to proste láka. Hej. Pážatá v tarote sú študentami, oni sú proste takými prieskumníkmi, ich proste zaujímajú nové veci, oni sa snažia skúmať, explorovať, cestovať, experimentovať. Čiže neboj sa v auguste urobiť to isté. Ak máš nejaké nápady a nejakú proste záľubu, niečo, čomu sa chceš proste venovať, tak to určite urob. Pozrieme sa ešte na to, že čo ti naopak nebude pomáhať v auguste, čo sa možno napríklad strániť, aby si sa zbytočne nebrzdila na svojej ceste. Tak. 8 a 7. 8 palíc a 7 mečov. Znovu tu máme meče. Tak, táto dvojkombinácia ti hovorí o tom, že to, čo ťa teoreticky môže brzdiť v auguste, je prílišné urýchlenie veci. Niekedy treba nechať život, alebo ten posvetný čas, aby sa vyvinul. Niekedy situácie nevieš úplne pušovať, aby sa dostali rýchlejšie z bodu A do bodu B. Máš tendenciu možno príliš tlačiť na pílu alebo príliš chcieť hneď všetko. A to je to, čo ťa môže paradoxne brzdiť. Toto ťa môže brzdiť aj na svojej osobnej ceste, kde sa budeš vlastne venovať alebo skúmať nejaké pre seba nové veci a rozhodovať sa lepšie pre samú seba. Ale to ťa môže brzdiť aj na úrovni tej práce, hej, alebo na úrovni komunikácie s ľuďmi. Hej, nepušuj na veci. Vždycky urob to, čo máš vo svojich rukách. Povedz vždycky všetko najlepšie, ako vieš. Tú energiu dávaj do tých miest, kde to chceš vyživiť. A to je celé. To je celý tvoj job. Nemusíš vôbec rozmýšľať nad tým, že ako to čo najrýchlejšie urýchliť, ako sa tam dostať rýchlejšie, pretože paradoxne táto energia toho tlačenia nám energeticky vytvára dosť bloky. Ono to vlastne potom funguje ako odpor a energia odporu nám vytvára zbytočné balvany pod nohy, ktoré nám potom spomalujú tú cestu. Čiže paradoxne ty chceš, aby to išlo rýchlejšie, ale potom si to vlastne aj tak spomaluješ. Daj mi vedieť, či s tebou tento výklad rezonoval. Napíš mi do komentu, budem veľmi rada za tvoj feedback. Chystám teraz videá, kde budem vysvetľovať jednotlivé karty z tarotu, čiže máš sa na čo tešiť, ak by si sa náhodou chcela učiť tarot.
Ak by si chcela súkromné sedenie iba so mnou, či už prostredníctvom coachingu alebo aj v spojení s tarotovým výkladom, tak mi môžeš napísať alebo sa môžeš objednať v linku, ktorý dám tuto pod video. A ďakujem ti, že si pozrela tento výklad a vidíme sa v ďalšom videu. Ak s tebou rezonovala trojka, tak toto je výklad pre teba a pozrieme sa na to, že čo ťa čaká v auguste. Tak, pozrieme sa najprv na to, že ako máš momentálne energiu, takže dáme si také tarotové zrkadlo a nahliadneme do toho, čo ťa čaká, na čo sa možno môžeš tešiť. Pozrieme sa ale aj na to, že čo ťa ešte možno z minulosti ovplyvňuje, hej? Čiže aké energie z minulosti si možno ešte nesieš na sebe. A samozrejme, ja sa rada pozerám vždy na také praktické informácie, čiže čo ti bude najviac pomáhať, čoho sa držať, kam smerovať svoju energiu, aby si čo najviac pomohla na svojej ceste a aby si sa čo najlepšie, alebo aby si sa udržala čo najviac na tej správnej trajektórii. A zároveň pozrieme sa aj na to, že čoho sa možno vyvarovať, alebo čoho sa kam proste tú svoju energiu nedávať, čím si možno môžeš brzdiť svoju cestu zbytočne. Aj to je veľmi dobre vedieť. Takže pozrieme sa najprv na teba teraz v prítomnosti. Tak, a máme tu kartu cisára. Pozri sa. Cisár nám hovorí o tom, že momentálne si v celkom silnej pozícii. Je to každopádne veľmi pozitívna karta a vlastne odzrkadľuje také dosť dobré kvality, ktoré tento cisár na tej karte má. Možno si aj ty momentálne v pozícii, kde sa cítiš konečne zastabilizovanie, možno cítiš, že máš konečne štruktúru vo svojom živote, hej, že možno už proste si nadobudla nejakú jasnosť, nejaký systém, čo je fajn. Zároveň tu máme aj hlavy baranov na tejto karte, čo môže reprezentovať tvrdohlavosť, ale nemusí to byť v zlom slova zmysle, hej. Možno si typ človeka, ktorý si proste stojí za svojím a možno momentálne sa stretávaš aj s nejakým odporom alebo s nejakou reakciou tvojho okolia, že nedáš si povedať alebo tvrdohlava si, ale proste ty máš rada veci po svojom a je to tak v poriadku, hej. Samozrejme môžeme byť samozrejme tvrdohlavé aj príliš, to si musíš už nacítiť sama, že ako ti to vlastne rezonuje, ale čo tu ja vidím zároveň je ešte aj teda brnenie tohoto cisára, ktoré on schováva pod tou nádhernou róbou, ktorú má na sebe oblečenú. A okrem teda tej silnej pozície, v ktorej sa môžeš nachádzať alebo robiť si veci po svojom, cítiť štruktúru, stabilitu, okrem toho je možné, že momentálne prežívaš nejaký vzťah alebo možno nejaké spoznávanie, v akomkoľvek štádiu sa to momentálne nachádza, tak možno si trošku obrnená, hej? Že možno nechceš úplne dovoliť druhým ľuďom alebo nejakému druhému konkrétnemu človeku ťa vidieť príliš zraniteľnú alebo proste odhaliť nejaké príliš zraniteľné veci o sebe, hej? Ono vlastne, keď sa pozrieš na tento obrázok, tak ten cisár je akoby stále pripravený. On má to brnenie stále na sebe, aj napriek tomu, že má na tom už proste tú svoju krásnu róbu a sedí na tom svojom tróne, oddychuje, on je stále pripravený do boja. Hej, ono to môže v tvojich vzťahoch znamenať to, že aj ty možno si prešla neľahkými situáciami v živote a teraz si obrnená. Čo je úplne pochopiteľné, ale zároveň to môže vytvárať trošku disbalans v tvojich vzťahoch, pretože vzťahy prosperujú a vo vzťahoch sa zbližujeme s tými druhými ľuďmi práve aj vďaka tomu, že si dovolíme byť zraniteľné. Hej. Pozrieme sa, čo tu je ešte viac k tomu. Pozrieme sa, že čo ťa možno ovplyvňuje ešte z minulosti. Hej, aké minulé energie si nosíš ešte so sebou. Tak a máme tu opačnú päťku mečov. Idem ti ukázať. Ukážem ti ju takto, aby si videla správne, ako vyzerá ten obrázok. Takže čo si nosíš ešte na sebe? Táto karta v tomto opačnom duchu mne osobne rezonuje s nejakou možno hádkou alebo s nejakým konfliktom, ktorý sa nedávno udial. Tento konflikt sa môže týkať teba a nejakých ľudí v tvojom živote, ale môže to byť aj vnútorný konflikt. Hej. Môže to byť aj nejaké vnútorné rozpoloženie tvoje, cez ktoré si sa predierala dlho.
Ale každopádne našla si už to svoje miesto a tú svoju stabilitu. Ale môže to samozrejme súvisieť aj s nejakou situáciou, ktorou si prešla s druhými ľuďmi, hej, kde sa udiala nejaká výmena názorov alebo nejaké proste nepochopenie. Možno sa proste veci trošku naštrbili medzi tebou a nejakými ľuďmi, alebo sa tam proste udiala nejaká nepríjemná situácia. Každopádne to, že sa to ukázalo v našom výklade, znamená to, že to možno nie je ešte úplne uvoľnené alebo spracované na tvojej strane. Hej, možno ťa to ešte stále ťaží niekde v pozadí a je možno fajn sa spýtať otázku, že čo potrebujem na to, aby som odpustila, hej, buď sebe alebo druhým. Čo potrebujem na to, aby som sa vedela odľahčiť od tejto minulosti, ktorá ma tu možno ešte stále zaťažuje. Pozrieme sa teraz na to, že čo ťa čaká v auguste, čiže čo možno môžeš očakávať na svojej ceste, na čo sa pripraviť, čo sa tam ide diať v tvojom živote. Táto karta veľmi silno vystrelila, máme tu páža pohárov opačne. Čo ešte sa tam ide diať v auguste? A máme tu kráľovnú palíc. Príjemná kombinácia kariet, idem ti ukázať. Hej, máme tu páža pohárov opačne a kráľovnú palíc. Ja ti to kľudne takto otočím, aby si to vedela navnímať, ten správny obrázok. Je to celkom zaujímavá dvojkombinácia. Mne tam príde, že viac sa ideš sústreďovať v auguste na konanie a menej na vzťahy, emócie alebo tak. Mám skôr pocit z týchto dvoch kariet dokopy, že tak ako si teraz v tej energii toho cisára, tak je asi pre teba momentálne dôležité vybudovať niečo. Hej? Neviem, že na čo momentálne pracuješ, ale ak je to na úrovni práce, tak je pre teba možno dôležité urobiť nejaké konkrétne kroky, dať proste tú svoju energiu do pohybu, do toho smerovania tých vecí tým smerom, ktorým chceš, aby išli. Keď sa to týka rodiny alebo vzťahov, tak akoby mám pocit, že tvoj prístup v auguste bude viac o tom, že ako budeš konať, čo zmeníš, ako to nastavíš, kam tú energiu proste budeš smerovať a bude to menej o tom, že ako sa cítim a akoby tak, že mám pocit, že sa nejdeš úplne hrabať v emóciách alebo sa v tom proste topiť alebo sa v tom nejako bahniť, ako sa hovorí, ale proste budeš konať. A to je fajn, je to veľmi príjemná energia, pretože ono to vlastne ukazuje to, že zrejme, možno to aj súvisí s týmto, že bola tam možno nejaká disharmónia v minulosti alebo niečo sa proste teraz dialo, čo ti úplne neurobilo dobre, možno tam z tohoto vyšli aj nejaké emócie, lebo tak vidíš, že tu je nie je úplne jednoduchá situácia, z ktorej môžu vzniknúť nejaké emócie, ktoré ťa možno v úzadí trápia, ale teda ideš sa posunúť vpred a ideš si vybudovať to, čo potrebuješ. Hej. Kráľovná, ona si uvedomuje svoje kvality, ona si uvedomuje svoju silu a ona vlastne koná tak, ako to cíti, tak, ako to potrebuje. Ona koná v súlade so svojimi potrebami, ona koná v súlade s tým, aby sa cítila čo najlepšie, pretože kráľovná vie, že keď sa ona bude cítiť dobre a stabilne a vyživene a v energii, tak vtedy bude prosperovať aj to jej kráľovstvo, alebo teda aj celý ten jej život. Hej. Čiže je tu taká ohnivá energia. Poďme sa pozrieť na to, že čo ti bude najviac pomáhať v auguste, na čo smerovať svoju energiu, aby si čo najviac pomohla, aby si sa udržala na tej najlepšej možnej ceste. Tak, a máme tu cisárovnu. Krásne. Cisárovna, pozri sa. Máme tu cisára a aj cisárovnu, hej? Čiže cisárovi si momentálne, to je tá energia tvoja. A cisárovna ti tu padla ako niečo, čo máš uplatňovať, ako niečo, čo ti bude pomáhať. Že to je len taká krásna doplnková energia k nášmu cisárovi. Je to nádherná ženská energia. Cisárovna ti radí, že nech už riešiš čokoľvek vo svojom živote, nech už máš akékoľvek plány, tak je veľmi, veľmi dôležité, aby si dovolila vyživiť samú seba a nastaviť si to tak, ako to potrebuješ. Uvedom si, že si môžeš dovoliť aj oddychovať, môžeš si dovoliť
vnímať svoju ženskosť, hej, a svoju cyklicitu a to, že si každú fázu toho mesiaca trošku iná a že možno potrebuješ vždycky nejaké iné veci. Proste cisárovna je energia, ktorá nám ukazuje to, že tá hojnosť prichádza skrz to, že si dovolujeme byť vyživené, že si dovolujeme vnímať svoje telo a práve aj vďaka tomu, že si dovolujeme seba vyživiť, tak potom môžeme vyživiť aj to naše okolie. Presne podobne ako pri tej kráľovne palíc, do ktorej sa posúvaš v auguste, čiže niečo sa tam ide diať, ideš si vytvoriť krajší život. Ideš si vytvoriť trošku krajšie podmienky na prácu alebo v tvojom vzťahu alebo celkovo v tvojom živote. Že ideš sa proste posúvať do nejakej akčnosti. Ideš proste robiť nejaké konkrétne kroky. To neznamená, že budeš akčná akoby v tom zmysle, že budeš vyčerpaná z toho, že budeš robiť veľa. Práve opak je pravdou. Dovol si spomaliť, dovol si naozaj byť v takej mäkkosti, ale rob tie kroky a rob tie rozhodnutia, ktoré ťa privedú bližšie k tomu, aby si bola šťastná a aby sa ti nevylievalo z tvojho pohára. Lebo aj to môže vlastne znamenať ten náš páža pohárov, že si akoby možno uvedomuješ, kde sa ti vylieva z tvojho pohára a proste, že ako to potrebuješ a ideš do tej energie toho, že tak to nie. Ja som kráľovná, ja poviem, ako to bude, beriem si túto palicu pevne do rúk a idem udať smer tejto mojej situácii alebo tomuto môjmu životu. A uvedomujem si, kde sa mi vylieva z pohára alebo že kde ktoré emócie ma až príliš zaťažujú a kde sa príliš možno bahním v tých veciach a idem skoro robiť konkrétne kroky k tomu, aby mi bolo lepšie. A tie konkrétne kroky môžu byť presne spojené s tým, že akú novú self-care rutinu si dáš do svojej rutiny, do svojho života alebo do svojho dňa, hej. Alebo že že kam idem smerovať svoju pozornosť, čo idem robiť vo svojom dennodennom živote inak, aby mi bolo lepšie. Hej. Poďme sa pozrieť aj na to, že čo ti nebude pomáhať, respektíve čoho sa možno strániť, čoho sa vyhýbať, alebo ako si možno teoreticky môžeš brzdiť svoju cestu. Máme tu dve karty, ktoré mi vypadli do klína a máme tu 6 mečov a 9 mečov. Hej. Pozri sa, aká vzdušná energia, meče reprezentujú v tarote vzduch. A táto kombinácia je s týmto všetkým, čo tu vidím ja pred sebou, mi príde, že to, čo teba má tendenciu brzdiť na tvojej ceste, je prílišné analyzovanie toho, že kam to ide smerovať, alebo kedy sa dostaneš na ten druhý breh, alebo kedy sa už konečne dostaneš tam, kam sa potrebuješ dostať. Proste akoby prílišné zaťažovanie svojej hlavy ohľadom vecí, ktoré nemáš ako urýchliť, alebo nemáš to proste vo svojich rukách. Toto je taká pripomienka pre teba, že je veľmi dôležité si dovoliť spomaliť. Cisárovna je úplne iná energia ako toto. Hej. Toto ti pomáha, toto ti nepomáha. Cisárovna je o pomalosti, o prítomnosti. Ja robím veci a robím tie kroky z prítomnosti. To, čo momentálne mám k dispozícii, využívam zdroje, ktoré mám okolo seba, pretože cisárovna má okolo seba hojnosť. Ona má okolo seba tie zdroje a ona robí tie kroky, ktoré sú momentálne k dispozícii a ktoré sú najviac logické, aby išla v súlade sama so sebou. Toto na druhú stranu, toto ti nepomáha. Toto je to, keď sa trápiš nad niečím, keď sa snažíš úplne to rozanalizovať vo svojej hlave a urobiť si detailný plán úplne celej tvojej cesty. A niekedy to nie je úplne nápomocné, hlavne vtedy, keď budeš cítiť, že ťa to zaťažuje, alebo že už si proste unavená z toho. Hej, čiže moc to nerieš, že kam ideš, nechaj sa možno viesť tým prúdom. Ja viem, že to pre niektoré z nás je veľká challenge, hlavne pre tie z nás, ktoré potrebujeme mať pod kontrolou veci. Ale tu ja veľmi cítim, že pustiť tú kontrolu, dovol si niektoré veci aj nechať to proste tak plávať a ty sa len sústreďuj na to, čo vieš urobiť. Hej, kráľovna palíc, podobne ako aj cisárovna, ona proste si uvedomuje svoje zdroje a ona koná. Hej, ona robí tie kroky, ktoré sú v súlade s ňou. Takže skúsi to navnímať, že aké veci to v tebe možno otvára, tento
výklad, daj mi vedieť do komentu, že či to s tebou rezonovalo, alebo že či ti to pomohlo. Budem veľmi rada za tvoj feedback, keďže sa vidíme po takej dlhej dobe na YouTube. Ďakujem, že si pozrela toto video a ďakujem ti za tvoju dôveru. A ak by si chcela súkromný výklad iba pre seba, tak ponúkam aj sedenia, na ktoré sa môžeš objednať v linku, ktoré dám sem pod video. Prípadne mi môžeš napísať a ja ti všetko vysvetlím, čo a ako funguje. Takže tak, budem ti držať palce. Verím, že ťa čaká august plný pozitívneho posunu vpred a emočného odľahčenia sa. A vidíme sa v ďalšom videu. Tak, ideme sa pozrieť na našu poslednú kôpku. Toto bude výklad pre teba na august. Začneme tým, že čo momentálne prežívaš, alebo ako máš momentálne energiu. Čo ťa čaká v auguste, na čo sa pripraviť, čo si možno ešte nesieš z minulosti, takže nahliadneme aj tam. A samozrejme pozrieme sa na to, čo ti bude pomáhať, čoho sa držať, čo si možno pripomínať a naopak, čo ťa teoreticky môže brzdiť na tvojej ceste, lebo aj to je veľmi dobre vedieť, aby sme sa mohli pri tom prichytiť a mohli urobiť adekvátne zmeny. Takže poďme sa najskôr pozrieť na tvoju aktuálnu energiu. Aká je tvoja momentálna prítomnosť? Tak. Trošku nešikovne, ale vyšla nám karta. Máme tu dvojku mečov opačne. Tuto je cítiť, že možno si na nejakom rozhraní, alebo možno na nejakej križovatke a nie si úplne istá, že čo máš robiť, alebo čo si máš vybrať, alebo aký smer zvoliť na svojej ceste. Možno sa cítiš byť trošku zahltená informáciami alebo máš takú zahmlenú myseľ. Hej. Zároveň tam môže byť niečo aj také, že odmietaš robiť rozhodnutie. Hej. Možno si na nejakej križovatke, kde si nechcela byť a není ti tam proste príjemne a ty vieš, že ťa možno čaká rozhodnutie, ale možno s tým prokrastinuješ. Hej. Akákoľvek verzia toho, čo som povedala, ti rezonuje, tak skúsa zamyslieť nad tým, že o čo sa tam môže, čo sa to môže týkať. Ja si vytiahnem ešte jednu takú dodatočnú informačnú kartu k tomuto. OK, ďalšia dvojka opačne. Zaujímavé. OK, čiže stojíš pred nejakými rozhodnutiami. Hej, máme tu teraz dvojku palíc, ja ti to otočím, aby si to mohla vidieť, ako to vyzerá. Dvojka palíc opačne taktiež, hej. Vidíš, máme tu dve dvojky. Dvojky sú energie nejakých nových možností, nejaké nové brány, hej. Či už sú to križovatky, alebo nejaká nová akoby nejaké nové dvierka, ktoré sa ti otvoria, tak každopádne to vytvára nejakú križovatku, hej, kde sa musíme proste rozhodnúť, že kam smerujeme svoju energiu, ktorou cestou sa vydáme. Hej, a táto karta nám tiež padla opačne, čo mne hovorí o tom, že ty máš možno pocit, že si zaseknutá, alebo že nemáš ten svet vo svojich rukách, ale pritom opak je pravdou. Ty naozaj máš celý svet vo svojich rukách, ty môžeš urobiť rozhodnutie, ktoré ti pomôže sa dostať do väčšej expanzie, ale možno sa príliš v podvedomí držíš niečoho, čo ťa nepúšťa viac rozprestrieť krídla, alebo čo ťa nepúšťa urobiť správne rozhodnutie pre seba. Také niečo tam vnímam. Hej. Možno cítiš aj strach, alebo nejakú úzkosť z toho, že ťa čaká nejaká zmena, hej, alebo si proste akoby postavená pred tieto dvere a ty proste musíš cez ne vojsť a rozhodnúť sa a urobiť nejaké zmeny a vie to byť strašidelné, keď sa niečo mení v našom živote. Ale poďme sa pozrieť hlbšie do toho. Poďme sa pozrieť do minulosti, čo ťa ešte ovplyvňuje z minulosti, do tohto prítomného okamžiku. Dobre, vyskočili mi tu dve karty na nohy. Máme tu kráľovnú mečov a rytiera pohárov opačne. Hej. Tak to vyzerajú. Ja ti to takto ukážem, nech to vidíš. Takže čo si odnášaš z minulosti? Čo ťa ešte ovplyvňuje? Mám pocit, že si veľmi dlho musela
Musela si robiť veľa logických, racionálnych, pragmatických rozhodnutí, musela si sa rozhodovať tak, ako to bolo najlepšie pre všetkých, alebo najlepšie pre tú situáciu a nebol tam úplne priestor na to, aby si nasledovala svoje srdce, alebo aby si naplňala ten pohár, ktorý bol možno dlhšie prázdny. Hej. Čiže prešla si obdobím, kde si proste bola nútená byť tá múdrejšia, byť tá rozumná, byť tá racionálna, proste logická, hej, hlavne aby dobre bolo, ale zrejme tam dlhodobo cítiš nedostatok alebo nedostatočný priestor na to, aby si možno robila nejaké svoje hobby, alebo aby si proste nasledovala svoju vášeň, hej. Takže toto je tam stále prítomné ešte aj z minulosti. Možno to cítiš niekde v pozadí samej seba. Poďme sa pozrieť na to, že čo ťa v auguste čaká. Ako sa bude toto celé vyvíjať. Čo môžeš očakávať na svojej ceste. Necháme vyskočiť kartu. Máme tu... Dobre, máme tu trojku palíc. Už sa niekam dostávame s tým tvojim rozhodnutím, nerozhodnutím. Dám si tam ešte k tomu jednu kartu. Ja ti poviem, ok, vyskočilo mi asi 5 kariet, takže takto to zatiaľ stačí. To je pre mňa také znamenie, že už stačí miešania. Pozri sa. Trojka palíc. To je progres. Hej, čiže to je prvá dobrá známka. Ideš do progresu, budeš sa posúvať ďalej. Ak si momentálne na nejakej teda krížovatke, nevieš, čo máš úplne urobiť, možno máš strach urobiť nejakú zmenu, tak toto je dobré znamenie, pretože tuto vlastne už si urobila ten krok. Ešte si neurobila konkrétny krok vpred do toho sveta, alebo do tej novej kapitoly, ale už držíš palicu vo svojich rukách, čo môže reprezentovať tvoju vôľu, tvoju silu a takéto tvoje odhodlanie, že OK, tak idem vkročiť do týchto dverí teda, hej, už si za nimi, hej, lebo tieto palice už sú vlastne za tebou, čo môžu reprezentovať tie nové dvere, ktoré tu si mala ešte len po svojich bokoch, hej. Dobre, už som tam vošla, hej, do tých dverí a teraz sa pozerám, že OK, tak čo sú teda moje možnosti. Hej, čiže ideš, myslím si, že nemusíš sa báť, máš v sebe to odhodlanie, máš v sebe tú energiu na to, aby si urobila ten krôčik vpred. Poďme sa pozrieť na to, že čo tam ešte ďalej k tomu je. Možno teraz nám vypadne k tomu karta. Máme. Dobre, máme tu štvorku mincí. Štvorka mincí je o takom akoby udržiavaní svojich zdrojov. Hej, je to o tom, že si chránim to, čo mám, to, čo je pre mňa cenné. Čiže je pre teba veľmi dôležité, aby si na tejto novej ceste mala to, čo potrebuješ, to, čo je pre teba proste dôležité, to, čo je pre teba hodnotné. Hej? Čiže držíš sa proste týchto vecí, zároveň štvorka z numerologického hľadiska znamená väčšiu štruktúru a lepšiu stabilitu. Čiže máme tu, hej, že trojka a štvorka, 3 a 4, okay, takto, čo už samo o sebe teda potvrdzuje to, čo som ti povedala, že ideš do progresu. Hej? Pretože tu máš dvojky, tu máš dve dvojky opačne v prítomnosti a ideš do trojky a štvorky, čiže ideš vyššie, hej? Že ideš sa posúvať smerom dohora, čo je fajn. Poďme sa pozrieť na to, čo sa tam ešte nachádza. Mám pocit, že tam ešte nejaká informácia musí pre teba prísť ohľadom toho celého, čo sa ti tam vlastne blíži do života. To sa mi ľúbi. To je potvrdenie. Toto je dobré znamenie, pretože ak si v prítomnosti, ak máš v prítomnosti naozaj tú hlavu, takú zaťaženú tým, že čo si vybrať, rozmýšľaš nad tým veľa, nevieš, čo je proste lepšie, či počúvnuť logiku, alebo svoje srdce, hej, aj v tomto môže byť, pretože v minulosti si bola dlho si bola proste v tejto energii, kde si proste skôr počúvala logiku, hej, ten meč
tá kráľovná mečov a proste menej si počúvala to svoje srdce, čo je vlastne ten pohár na tej karte. Čiže Esa reprezentujú v tarote nové začiatky a Eso mečov je dobrá energia, pretože symbolizuje úspech, symbolizuje nejaký nový nápad. Nemusí to byť iba nápad, ale môže to byť nejaký nový smer, nejaké nové nastavenie myšlienkové. Môže to znamenať aj to, že sa ti niekto ozve. Pokiaľ sa ti niekto dlho neozval, od koho si chcela počuť, tak môže prísť nejaká správa, hej, môže prísť nejaká iniciatíva, nejaká ponuka, hej. Môže prísť nejaká ponuka, ktorá ťa nadchne. A to možno bude ten tvoj impuls urobiť ten krok a nejakým spôsobom sa už rozhodnúť. Pamätaj si, že stále sa môžeš držať toho, čo je pre teba dôležité. Hej. Môžeš vždy robiť rozhodnutia na základe svojich hodnôt, na základe svojich priorít, ale každopádne niečo nové prichádza, hej, do tvojho života v auguste. A myslím si, že ak teraz cítiš možno chaos, neistotu alebo také proste nestabilitu, tak to sa bude meniť. Nebudeš v tom dlho. Poďme sa pozrieť na to, že čo ti bude pomáhať na tvojej ceste v auguste a potom sa pozrieme na to, čo ti naopak pomáhať nebude, aby si to možno mohla všimnúť, lebo aj to je dobre vedieť. Vždycky sú nejaké veci, ktorými sa môžeme brzdiť, takže je fajn si to možno zvedomiť. Ja sa na to veľmi rada pozerám, ale najprv si pozrime, že kam smerovať svoju energiu a čo ti bude pomáhať na tvojej ceste. A máme tu ďalšie ESO, ale máme tu ESO palíc opačne. Ja mám pocit, že táto karta je také zveličenie a zvýraznenie toho, čo znamená jej pravý význam, hej, keď je hlavou hore. ESO je taktiež, teda už sme si povedali pri ESE mečov, hej, že to je energia nových začiatkov. Mám pocit, že si naozaj pozývaná do toho od tvojej duše, od tvojich sprievodcov, aby si zobrala ten volant do svojich vlastných rúk, aby si sa chopila pevne, hej, tej palice. Tá palica reprezentuje tvoj oheň, tvoj drive, tvoju vášeň, hej, to, čo ti dáva zmysel a hlavne to reprezentuje to, ako konáš. Takže naozaj v auguste neboj sa urobiť nové kroky. To, že to padlo opačne, môže reprezentovať aj to, že možno ti niekedy príde zvláštne, že by si mala urobiť takýto krok, alebo že či to možno nie je úplné vybočenie, hej, z tvojej normy, na to, čo si zvyknutá, ale mám pocit, že sa nemusíš báť experimentovať, nemusíš sa báť urobiť aj odvážnejšie kroky v auguste. Takže to máme na úroveň toho, čo ti pomáhať bude. Pozrieme sa teraz na to, čím sa možno môžeš brzdiť na svojej ceste, že čo si možno uvedomiť, kam tú energiu nesmerovať. Tak, máme tu posledný súd. Takže, posledný súd. Toto je karta na tejto pozícii, ktorá môže poukazovať na to, že máš tendenciu príliš hodnotiť. Buď strašne hodnotiť samú seba, alebo druhých ľudí, alebo hneď si urobiť akoby záver z veci. Hej. Čiže pokiaľ sa aj vydáš na novú cestu, alebo pokiaľ vyskúšaš niečo nové v auguste, pokiaľ proste sa nejako rozhodneš, nemusíš si hneď vytvoriť záver z toho, ako to celé skončí, alebo aká si ty osoba, že si vybrala teraz seba, hej. Aj také niečo sa tam môže zobraziť, že si povedala áno sebe a tým pádom si povedala nie niekomu alebo niečomu inému a potom sa za to súdiš. Toto ti vôbec nepomáha. Nepomáha ti to, hej. To zbytočné súdenie a rozsudok, ktorý urobíš nad sebou alebo nad životom, ti úplne nepomáha. Skús sa toho vyvarovať v auguste a uvidíš, čo ti to prinesie do života. Daj mi vedieť, či ti tento výklad rezonoval, či ti to pomohlo. Daj mi feedback tvoj do komentu, budem veľmi rada. A keby si chcela osobný výklad, tak mi môžeš vždy napísať. Mám tu aj link, ktorý pripevním pod toto video, kde sa môžeš objednať na sedenie, ale samozrejme mi môžeš aj napísať, ak máš nejaké otázky, ja ti všetko vysvetlím. A ešte ďalšia karta vypadla takto na záver. Máme tu 6 mincí.
A šestka minci je len taká finálna bodka na záver, že dávaj pozor na to, koľko dávaš a koľko príjmaš. Hej, musí tam byť harmónia. Potrebuje tam byť harmónia, aby sa cítila dobre. Takže nech už si vyberieš akúkoľvek cestu, tak nech je to v rovnováhe s tým, čo potrebuješ dostať naspäť sama k sebe. Takže ja ti prajem veľa šťastia v auguste, krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu.